No servus. No, stala sa mi taká vec, že mám dojebaný save. Mám odohraných 76 hodín, ale bohužiaľ pre moju blbosť som musel skočiť na 30 hodín odohraných. Je to moja blbosť, proste sa to tak stalo. Nemám skoro nič, minimum peňazí, minimum vecí. Stejne je to jedno, pretože hneď po update 0.14, ktorý prišiel predvčerom, sa mi vidí, nejakého 9. 10. tak som zistil, že tie veci, čo som tu mal, tie zbranie, všetko zmizlo okrem pištoliek a proste tých vecí, sprejov, kevky na údržbu zbraní. Ešte aj skurvený Dragunov mi zmizol. Takže je to jedno, tak som sa snažil dostať na starý save a nejak sa to zvrtlo a proste moja blbosť. No tak budem pokračovať od tých 13 hodín, hej. Prakticky mi ostalo len toto, tie dve zbrane, minimum peňazí, ani neviem koľko, neviem, nejakých 100 000 tam mám, 107, pretože som ešte dneska hral. Základná výbava moja, proste, tak začnem od znova, nebudem plakať. Asi 4 dní alebo 5 dní som to nehral, pretože som bol najebaný sám na seba. Hej, život máme, staminu máme. Pribudlo, neviem čo pribudlo, nepozeral som na update. Toto. Neviem čo to je, proste nejaká hračka skurvená. Hrnčeky, under construction, hej, proste je to v konštrukcii, prerábajú, neviem čo tu prerábajú. Jediné, čo som si všimol na tom update, že zmizli dvere z tejto chladničky, hej. Neviem, asi estetický obchod. A oni. Prihlásil som sa a prakticky som dostal certifikát. Vidíte? Explorer 73, hej, Avarded, no, tak som si ho dal sem. Plus tu na šípku, čo som našiel. Si môžete dať na baťoch, proste na seba. Potom pridali bench. Môžete rozoberať zbranie. Ale je to pičovina, pretože mám... To vám hneď ukážem. Pištolky nerozoberete vôbec. Mám SKS-ko. Na to už napríklad nachádzam diely, ale keď dám SKS-ko svoje do zveráka, tak vidíte, že proste mi idú dať dole len optika, hej, ako do piče a nič viac. Hej. Nič, toto som tam kúpil proste, ale nejde to rozobrať úplne na minimum, neviem či to je kvôli tomu, že to som si kúpil ten modifier, to je ten custom vyjebaný. Stejne ju nepoužívam, kúpil som si to akurát na okrasu, aby to tam bolo. Hej, na tabulu. Serem a ten Dragunov, no. Nedali mi ani peniaze, dali mi úplne minimum za toto, čo som popredával. Takže neviem, nábojov, viete čo som tu mal nábojov? Keby som to natáčal, tak by ma možno asi aj jeblo. Pištolku zmena, baťohu, nič, nábojne som si nakúpil, si odložím. To mám vlastne 9 mm, hrajem s beretou, takže 9.19 a nakúpil som si spreje. Našiel som toto, ceny neviem, ceny mi išli, roky si nechám, Saiga Masere, toto som si zložil, jediné čo som si kúpil, optika v obchode, nič viac už do toho nebudem dávať, proste budem hrať, kým nevyjde jedna celá proste full verzia. Je nabitá? Nie je nabitá, vidíte? Nabitá, nechám ju tu, nepotrebujem, tu sú vlastne tie zásobníky do toho, pičovinky, nič nekupujem, nič, proste budem len zberať krabičky. Toto, čo tu vidíte, toto môžete zberať, proste zásobníky, toto nie, to som našiel teraz, to mi tiež zmizlo, ale našiel som celú, opravil som ju, sem na to dám, sem stejne s nou nehrám.
zásobníky, pištolky, náboje, krabičky, toto vám nezmizne po každom update 100%, no 90%. No. Mám všetky zbranie komplet, ja som tu mal M4, Kalašnikov, ja som sa normálne tešil na ten update, že si to začnem rozoberať na súčiastky a nejak si to upgradeovať sám, ale proste to je na piču, všetko mi to zmizlo. Dobre, nasrať, tak v tomto videu vám ukážem vlastne po tom update 13 na 14 proste, čo je tu nové, hej. Nie je nové nič, tu vlastne sa pripojíte, ukážem vám tutoriál proste až ku benchi, misie sú nové, no a ešte toto, som na leveli 2, bol som 3, už som mohol ísť na 4, ale tá jebať. Ja. Ukážem vám len obchod a pôjdeme tak narýchlo do zóny. Zónu urobili ťažšiu, mám 107 000, dobre. Ukážem vám obchod, tu sa prakticky nič nezmenilo, všetko ostalo rovnaké, akurát diely na zbrane. Kupujete si diely, hej, nosím, kúpite si diely, idete ku benchi, hej, teraz neviem jak to je, či toto prvé, nie, to je zásobník, sorry. Zásobník, toto je až od 3, takže nosina až od 3 si môžete skladať, ale ja už ho mám zložené, dobre, nasrať. Toto je vlastne zásobníkový ony, ale my potrebujeme len tú svinu. Dobre, nasrať. No a proste si skladáte zbrane. Ale ja si myslím, že sa to neoplatí, že by som to skladal, vôbec nebudem, proste si budem hrabať prachy, všetko predávať, si sliť, kým nevyjde jedna plnohodnotná verzia. Poznámka k updateu. Toto sa mi strašne páči. Keď pozriete na nejaký materiál, tak ten laser sa odráža úplne inač. Toto je akože petelica. Vidíte? Úplne. Masaker. Toto sa mi ľúbi, to je pekne urobené. Hej, tu si skladáte M4, SVD, SR, MM4, G36, ale to som mal všetko zložené. Drevené kokotiny, do peca im serem. Kudlu, nepridali kudlu, hej. Dobre, tu sú SKSK, dobre. Aj hento som si kúpil, no, tu VSS už som mal, nie, ale to bolo ešte na 3. Zmizla mi aj s optikou, nasrať. Nová brokovnica, Benelli. To je od 3, ale tá základná je od 2 vlastne. To je vlastne automatická, nemusíte ju proste pumpovať. Najebete, ja neviem, asi 5 nabojov a v kuse strieľate, hej. Novinky ďalšie. Toto je novinka, Keder je novinka. Neviem, čo to je, to vyzerá ako AKS-ko. Henten nejaký upgrade tohto, proste. M9 tu je vlastne, no to nebolo. Si môžete dať vylepšenia na ňu, hej, takže si dáte optiku laser, hej, jak mám ja. Mám ešte kúpený tlmič. Pecka. Náboje. Tu sa nič nezmenilo, lampičky, pičoviny. Tu sa tiež... zmenilo. Vlastne toto, to je Keder. SMGčko, môžete tu dať do púzdra na pištol. Pasuje to tam, hej. Ale to nechcem, ja som verný svojej. Potom toto, to som si nevšimol. To je vlastne nejaká modifikovaný Ford 17. Ale nasrať, M9 je asi najlepšia pištolka, čo tu nájdete. Toto je Bison, hej. Úplne vyzerá ináč než predtým. A tam hore je upgradeovaný Bison. Vidíte? Ale stejne má meno Bison. Dobre. Senzory. Tento je nový. Tento vám ukazuje vlastne schované artefakty. Idete, musíte hľadať proste ten signál. To si ukážeme. Tu nie je nič nové. Ste videli. Dobre, tak ideme do zóny. Pozrieme život. Je 9 hodín ráno. V zóne to trošku ožilo. Je tam kurva veľa nepriateľov. Baťoch som chcel ukázať. Baťoch má modifikovaný jedno púzdro na box. Tie boxy sú dobré. Puška, 2 púzdra na pištole, proste, keď si tam dáte, ja neviem, lekárničku, vám to nezaberá miesto v baťohu. Lekárničky mám tu, čokoládky mám tu,
pretože tam budeme dlho. A posledný krát, keď som bol dneska, tak mi prišlo, že celkom, ja neviem, asi hodinu a pol, za hodinu a pol som tu zarobil, ja neviem, nejakých 20 000. Tak som to popredával všetko. Jak vravím, nezberám nič vôbec, takže ideme na to. Ideme do zóny, jak som predtým sľuboval. Máme tam misie, si pozriem. Misie si pozrieme. Hej, a to je všetko. Rest. Ideme na tú trojku. My sa chceme dostať vlastne na tú trojku. Top extract case, toto potrebujeme. Forest, 6000, dostanem toho, to som už mal, no, to nevadí, nasrať. A 6000 kreditov, takže ideme na to. Forest, je to modrá misia, kocka. Toto som vám chcel ukázať. Neviem, jak sa mi to podarilo, proste som hral. A toto. Ten tablet má vlastné svetlo. Není to nič moc, ale má vlastné svetlo proste. Hej. Nič iné sa s ním nedá robiť, ale takto svetlo som našiel, tak iste. Náhodou boli bez svetla, tak len ruka, kliknete a som vypol. Takto. Vidíte? Mám oddialiť, lebo mám helmu s zapnutým. Vidíte? To svetlo vlastne. Ja používam na helme hento, síce je to kokotina. Bohužiaľ potrebujem tú druhú vestu, pretože na tú vestu, keď dám ten držek proste a dám na to tú druhú žiarovku, tú druhú baterku, tak to krásne svieti i pod nohy, i do vrchu. Bohužiaľ, ideme do forestu. No uvidíte sami. Je tam anomália vlastne na anomalii. A nepriateľ pri nepriateľovi, preto mám vlastne aj ten box na tie naboje, pretože fakt sa prekonali. Potom update, vidíte, a tu máte aj tie anomálie vlastne, čo cestujú. Takže si na to musíte dávať pozor, ja som tu už dneska bol. Berám všetko, ale všetko predávam. A my vlastne potrebujeme ísť, si pozrieme, hneď po tej misii, ktorá nás vlastne teleportne, musíme ísť týmto smerom. Teleportne vlastne do toho levelu 3, odomkne nám nové veci, pičoviny, ale na to tak veľmi stejne nebudem kupovať nič. Nepriateľia by tu nemali byť, si myslím. Pretože som toto dneska už vysekal a reštart som nedával. Pratu tie, ale tie anomálie si myslím, že to trošku prehnali. Predáme toto. Zistil som, že to začalo dávať kredity, hej. Vezmeme sa na tablet. Hodinky, hej. Mám 107 985. Keď vezmem hentu svinu. 107 000, 108 000. No, takže to začalo dávať kredity. Čenka. Náboj. Takže to zbierajte už. Už sa to vyplatí. 17 vezmem. Dávajte bacha, lebo pozrite. Sami od seba samovolne začínajú vybuchovať. Takže pozor na to. Pozor na. Pozrite sa, čo ich tu je. 1, 2, 3, 4. Pokokot proste. Naboje. To si vezmem. To je do... Nie, no to je tá 54. Ale si tu takto. Ja neviem, toto vyhodím, serem na to. Vôbec nebudem zberať. Nemá zmysel. Nemá to zmysel proste, radšej si to kúpim. Aspoň si ukážeme, jak funguje ten
schovaní. Hej. Bacha, tam je vojak. Za ním prebíja. Čo je novinka? Toto je novinka. 2 zásobníky v ruke. Dobijete si ten druhý. A je to. Pič. A vlastne to dáva nejaké blesky. Musíte kliknúť na to miesto, kde to má prepadne. No a máte aj prepadno. Jebali z života. Sračky, jebali z kľú. Kurva. Ďalší. Tam nejdem, tam je safe house. Kde je? Neviditeľný zmrt. Kde je? Tam je. Tak, teraz som mám. Dobre. Zoberiem, druhý do ruky. Prebijem. Pecka. To je tak pecka urobené. Aj to sa im musí nechať. Aspoň dačo. Zóny. Radioaktívne zóny. Neviem, kde mám zohnať masku, aby som tam mohol prežiť. Netuším. Takže bohužiaľ tam ísť nemôžem, pretože mi to zobere skoro celý život za 5 sekúnd. Môžeme sa pozrieť sem. Kredity, pán, zberajte. Vypravujte sa. Pretože tie kredity vám nezmiznú. Tak. Kredit je kredit. Toto, novinka, to predáte. Ja som si myslel, že to je taká kepka na zbranie, ale nie. To je proste len jak ten bordel, čo zberáte tie plechovky, predávate čovinky. Čím to není. Vidíte. Ďalej rýchlo si prebehneme zónu. Jasné, jasné, neboj sa. On má brokovnicu. No, tak to znamená, že ich tu bude viac asi. Hento. Neviem to zabiť. Klasika. Vyhýbam sa tomu čo najviac. 54, to je on. To je vlastne do Mosina. Náboj. Si ich sem dáme. Spolu. To. To. No, musíte dávať bacha, lebo tie svine rotujú. Môžem sa pozrieť sem. No, asi nič, pretože tam budem akorát nejaké náboje svietiť a konec. No, kredity si vezmem. Trošku textúry vypadávajú. Si vezmeme. Dám. Aj toto dojebali, no. Nejdu, ktoré veci nejdu proste priťahovať k sebe. Musíte ísť priamo k nim. Nie, nič. Tak jak predtým. Vyťahneme zbraň. 13. Tu ale tých anomálií je tu požehnanie po abilde. Krabička, to je odo mňa. Vlastne. Budú vojaci, tam sú ďalší tí zmrdi. Robotický, elektrický. To. No,
Tie pičoviny, čo zberáte, vlastne nemusíte to dávať do baťoha, ale vlastne na tie pripináky. Pretože henta svinia vám zabera 20. A ja artefakty tam vlastne dávam. Aby mi to nezaberalo miesto a môžem si tam dávať súčiastky a... Pretože zbranie sa teraz vlastne skladajú. Málo kedy nájdete poskladanú zbraň. Mne sa za hodinu a pol podarilo nájsť len jednu. A mne sa vidí, že som ju tu nechal, tak si tu môžem hneď vyzdvihnúť. Alebo nie? Berety. Vidíte, nejde. Musíte ísť do kuniny. Jedine. Sa to tam spávne. Kde si vezmem? Sú domosínka. Tak to je. Bordel, tak bordel ostáva. Na bejsku to dávajte do koša, tam to mizne, ale tu proste ostávajú tie krabičky ešte úplne v začiatku, čo som tu bol. A na to serem. Si to vyriadia oni, keď im to nevadí. Tu som bol, ale môžu tu byť. Pozrieme ďalej, kde to je, tak kde tým smerom. Ja neviem. Ja viem, kde to je. Tá skurvená základňa. Tá skurvená základňa, kde sa nedostanete. Musíte tam preskočiť portom. Vlastne, portálom. Tak ešte to tu prejdeme. Ó, tu je novinka. Som chodil a nič tu nebolo. Strom tu nebol vôbec. Neviem, či ste videli, nie, ja som nestreamoval nikdy zónu. Svine, skurvené. Ďalšie peniažky, cigaretky, vyhadzujem. Aby sa vám tam dačo spavnulo, alebo tu, alebo kameni, alebo kde. Proste to zoberte a vyhoďte, nezberám už ani naboje. Ja si radšej kúpim box celý. Nasrať, to nemá zmysel. To je úplne prerobené, toto tu nebolo. To bolo úplne ináč urobené. Ale to nevadí, to nebudem ani, nemám k čomu prirovnať, pretože som nestreamoval z zóny. Hej, takže... Ale není to tu také, ako to tu bolo predtým. A ten, kto to hraje, tak to asi pozná 100%. Som zvedavý, čo ma čaká na tým prechod do tej trojky, na tej základni, pretože... Dobijeme si radšej. Tieto boxy sú najlepšie, keď si ich kúpite, pretože máte 200 po ruke a pak potom update 17, 10. Potom v update je tu požehnanie tých nepriateľov. Musíte si dávať pozor na anomálie. Ich tu je hodne. Aby ste nevošli vlastne do tej bubliny, tej radioaktívnej, pretože bez tej masky, čiže to je, bez tej masky proste není šanca, aby ste tam prežili. Není, to sú náboje, to si vezmem, to je niekto Osima. To. Naboje 51. Hodím 9 mm, neviem, či to je dobrý náboj, alebo nie, hej, dobrý. Sem. A nič viac nezberám proste. Len idem. Zberať prachy, predávať.
nemá zmysel vôbec nejak sysliť, jak som to robil ja, pretože akurát som bol sklamaný, dojebaný. No, tam máte ďalšieho zmrdá. Headshot, jedna rana. No vidíte, 9 mm. Bacha, to môžu byť ďalší, pretože vravím... neviditeľný. Je to tu plne. Skurvený. Chodia sem taký neviditeľný zmrdi a po nich vidno len stopy a sem tam zmiznú. Takže si tiež dávajte bacha. Boli aj predtým, ale teraz ich tu je požehnanie. A začali miznúť textúry. Ja si myslím, že to opravia v druhom update. No. Sem tam sa mi stane, že tak, kde idem, vidím dom, idem tam a nič tam není. Hej, takže to poznám, ale je to úplne prerobené. Úplne. Nič není, klasika, a tak aspoň svieme na kredity. Vidíte, zase musím ísť až k tomu a proste si to zobrať do ruky. Toto je dojebané, toto by mohli opraviť v ďalšom update, ale tak 100% asi počúvať nebudú. Do nejakých za 5 korún. Tamto tam nebolo vôbec, to si nepamätám. Takže musíme ísť pomaličky. Kto vie, čo ma čaká na tej base, keď som tú trojku prebehol, pretože bolo minimum nepriateľov. Toto tu nebolo vôbec. Bude preskočiť? Nie. Musím to obísť. Vôbec tu také dačo nebolo, čo tu teraz vidíte. Ani ten kostol tu nebol, ani tam som nebol, no. Vôbec nezajímajú. Vôbec. Len na boje karničku si vezmem. Mám málo. Tak si ujednem. Koše, nebolo to tu vôbec. Neviem o tom. Škoda, že som nemal viac videí. Že som do tej zóny nešiel. Ste videli, čo tu bolo predtým. Ale neviditeľný zmrt. Nie, tento. A toho som si myslel, že nejde zabiť. Pretože on sa zloží naspäť. Kurva. A ešte vojaci. Preto som radšej vyšiel do prdele. Najprv toho neviditeľného. Nie toho neviditeľného. Toho zmrda. Až potom toho vojaka. Musíte ísť do tej guľky, čo z neho vypadne, pretože on sa bude skladať. Ešte, tu je ten vojak. Tam je. Dve. S M9 dve do tohto zmrda, s tou čiapkou. Do hlavy na jednu. Ja som slepý kokot, takže toto sa musíme učiť. Je prázdny. Tu je 17. Tu 0.
Nabijeme všetky. To by mal byť jeden. Mohol by som viac osobníkov, ale na čo? Kokot. Už tak ma to nesere, takže bohužiaľ ten je prázdny, ten si dobijem. A žiadne zostrihané videá nečakajte u mňa, hej. Keď vás to nebaví pozerať, tak chod si pozerať kurva Roblox, sorry. Lebo tam hen tie 3-korunové Battle Royale, kde ti behajú zajačikovia lidroví. Takže pokračujeme, keď sa ti to ľúbi. Vieš, čo mám ľúbiť, proste daj odber. Budem v tom pokračovať. Toto tu nebolo, ale to je asi tá zóna, jak som sa informoval o tom update. Ježiš, no proste z okna ešte. Hejzel, zajebaný. Dole. Ešte jeden. Chyba tu ich bude. Stoj. Stop hiding from me. Ja sa schovávam, ty sa schovávaš v more. Dobre, tam ešte jeden prebehol. A, mám ho. 8. Takých dvoch sundám, keď nebudem slepý ako kot. Kde dúbkajú. Čujete kroky. Barákovi sa mi šikla brokovnička, no. Vylezú vonku. Som videl v opise updateu do piči, že vraveli, že urobia trošku... Vidíte? Tie textúry. Úplne dojebané. Kontajner nikde more, až keď som prišiel k nemu, tak toto mi predtým nerobilo. Takže zatiaľ toto vyzberám. K tomu elektrickému, keď nejdeš úplne blízko, tak ti to nič neurobí. Ale ono tu je. Stop hiding for me, no. Ja sa schovávam pred ním, jak ste počuli. Aučičko. Zberateľské, to sa pekne hodí, keď to nezmizne na poličke. Prečo nie? Vás som len pro. Obyčajný kľúč. A 30 má, kurva, tak to dám. To sa nedá. S ním asi bude potom opravovať. Možno to si nechám. To je ten autíčko. Koľko má? Kurva, 50. Saker. Broky? Nie, či to mám zberať, či to mám kupovať. Ja to proste hodím na zem. Stejne to tu ostane. Uvidíme, či prídu. Smrdí. Aha, ďalšie. Zberám krabičku, to stačí, zbytok už potom nezberám. 51. To je vlastne všetko, obidva sú vlastne do toho Mosina. Ten Mosin má 120 damage, takže to musia padať proste jak hrušky. Ja ich počujem, ale nevidím. Kde budú, no. To je taká novinka. Musím zistiť potom, koľko kreditov dáva, ktorá guľa dáva koľko kreditov, pretože sú rozdelené, jedna malá, stredná, potom veľká.
ukazoval. Predtým, než vylezete hore, tak sa vlastne si kľakneme. Vidíte? SVDčko si vezmeme, keby náhodou. Hej, a SVDčko zásobník, ten nemám, sú drahé celkom. Hračku si vezmeme. Tam je, to vidím. Dostane ránu a uteká. No, to sú. A ešte tebe potom povie, aby si sa neschoval pred ním. Dobre, idem hneď, lebo toto je na mňa. Si robíš piču. Nemám lekárničky asi. Nemám. Taká industry zóna asi sa mi vidí. To je toto. Čo som pozeral na YouTube. No ale laguje to tu pekne. Artefakt, dobre, srad na artefakt teraz. Asi vyskočím. No, vyskočím. Všade sú, všade. Masakr. Nejde otvoriť ani skurvené dvere. Neviem, jak sa tam dostane. Myslím, že teleportom. Dobre, idem na tú misiu skurvenú, pretože baví. Tiež po piči urobené. Kde je? No, som piči. No, vidíte to. Scout Soldier Mimi. Back to life. Neviem, kde som si uložil poslednú hru. Dobre, tak sa na to asi vyserem. A potom natočím video priamo z toho. Akurát som vám chcel ukázať, vlastne povedať, kde som urobil chybu. Hej. A tak všetko by som mal mať. Som tu nazberal. Nie je to shooter looter. Že o to prídete. No a všetko mám aj to autíčko. Skočím hneď odložiť. Skúsim pozrieť, koľko stojí to autíčko. To ste videli. Som to platí kupovať, či predávať, alebo čo to vlastne je. 123, tak to ani nechce. Pecka, to je ordinary interesting. Can be exchange supply credit, no tak to sa neoplatí. Tie kefky
225 za jednu. Ja som ich našel tak 10-15, takže sa to oplatí. SVDčko, to je old, 270 predať. Zásobník nepredám, pretože hej, toto je artefakt A023. Čím väčšie číslo je, tým viac kreditov dostanete. Toto je len 375, hej. Máte predať tieto plchové hračky 150. Aj keď ich máte 10, tak máte liter, no. Lyžička, bum, 375 za skurvenú lyžičku. Kľúč, tento, zmutovaný. Hej, 3 kg. Ten, to je novinka, to som ešte nevidel. 123, ale predať nejde, takže bude asi potrebný. Tieto drevené hračky sú... 200. Za dve hračky máte 5 kg. Toľko miesta to nežere, nič iné nemám. Tu autíčko si nechám. A on sa to ľúbi. To si nechám. Si máme do tej miestnosti, kde je posteľ. To. Hej. To sa mi ľúbi, si to dáme. Takto. Tak. Zoberiem odtiaľ. Aj tú hračku. Robí to také divné zvuky, no. Všade. A to sem. Sa pozriem na... To je version on the friendly spawn. Radius cloud explorer wagons. Toto. There are 3 OTs toy in total. There can be one shelter and clipped carabiner. Ja, môžete si to dať na karabinku, ale ja si myslím, že to nemá ešte žiadny účel. To je také dačo, keď ste si dávali Battlefielde kľúčenky, že vám to dačo dávalo XPčka, alebo také dačo možno. Ten certifikát ste videli, toto ste videli. Koš na bordel, som vám ukazoval. Život máme, sprcha, život, pičoviny. Keď ste si urobili podľa môjho starého videa toto, tak to tak nechajte. Pretože po novom update, keď zapnete baterku, položíte ju, tak sa vypne automaticky. Vidíte? Takže keď to máte položené a zapnuté, tak to tak nechajte. Tých lekárniček mám toľko. Kurva, zásobníky, pičoviny. Tu je tiež ten hrnček, neviem prečo, ale tu dačo bude prerobené, takže tie veci, čo tu mám, si potom radšej pred updateom vezmem. Toto je jediné, čo mi ostalo, no. Srať, stejne to nepoužívam. A ten Mosin, no, na ten som celkom hrdý, som si ho zložil, celý. Vlastne, tak toto funguje, hej. Dám dole optiku, hej, príklad. Teraz dám dole toto, aj toto som si kúpil vlastne na tú optiku. A toto už mám vlastne nazberané, opravené. Teraz neviem, jak to... Takto. Musíte to dať do stola a vlastne z toho berete súčiastky. Vidíte? Takto. To je vlastne ten zásobník. Je vlastne úderník aj s zaťahovačom. Dáte tam hento, hlaveň. Keď máte, ja tu mám ešte jednu odloženú. Takto. Berete si toto, dáte to tam, bum. Bum, je to také lepšie, no. To je ďalšia tá našípka, neviem na čo sú vôbec tie našípky. Na baťoch, na kokotiny. Tu mám nejaké veci nazberané proste. Pičoviny. Tuto. No, toto je tiež novinka, no. Už môžete dávať vlastne asi kvôli tomu skladaniu. Tak to už dávate aj sem. Tie súčiastky si tam najebete. To si odložíme. Nie sú oni, ne? 54 0. Dáme si to sem.
13, 27. To sú celkom drahé, kurva, tie naboje, no. Dávajte bacha. Tak. 54, 51, ale obidvoje sú do... Ja neviem, damage 150. Damage 150. Obidvoje sú do toho, do nosina. To je asi najočakávanejšia zbraň, čo tu bola. Na čo čakali všetci, čo to hrajú, neviem koľko ľudí to hraje. Zistil som, že len tak ledajako volať ľudí do hry není dobré, pretože dajte takomu kód, pozvete ho do hry a proste vám to môže urobiť bordel, nakradnúť veci, takže keď budete hrať online, hrajte len s tým, koho poznáte. Pretože fakt človek si tu systri kokotiny proste a príde tu vám dajky smrť a začne vám to tam vyhadzovať do anomálií. Dobre, to je všetko tomu videu, tú moju chybu, čo som urobil, preto som nehral, preto som nenatáčal. A to skladanie zbraní 0.14 je pecka. Nájdete videa. Na YouTube hociaké. Som si všimol v angličtine, ale tak som vravel. Ľudia sú ľudia. Tak to vie anglicky málo, tak to vedá. Ja tiež neviem anglicky moc, ale tak snažím sa. Mám ešte, tu mám ešte z toho starého updateu. Musím pohádzať do tej krabice potom. A pak kupujte toto, boxy. Oplatí sa fakt. Boxy sú najlepšie a ten box potom predáte celkom za rozumnú, lebo môžete kupovať, zberať krabičky 9 mm a dávať to naspäť do toho boxu. Pochybujem, že sa vám to podarí. A nič iné. Strelnica je zatvorená. Laboratórium tiež a nič iné. Nič iné som si tu nevšimol. Nové. Nič tu nie. Tu je. Ešte minule som polemizoval o tom, tie zahradky. Či sa to náhodou nebude dať potom časom, že to bude pestovať nejakú flóru vlastne z toho, z tej zóny. A tú zónu vlastne, to potom vlastne bude dávať do laboratória. A tam sa budú kraftiť nejaké pičovinky. No, vidíte, tu máte tabulu. To tu predtým nebolo. Use device. Musíte proste tú vašu zbraň držať čistú. A už to nie je len o tom, že ju čelu vyčistíte. A pištolku, hej, lebo to sa ešte rozoberať nedá. A napríklad M4 rozoberete úplne a môže byť dojebaná hlaveň, môže byť dojebaný úderník, môže byť dojebané telo. Proste musíte celú rozobrať a zistiť, čo je rozmrdané. Dobre. Vaše tabulky. Nič iné tu nové není. Neviem, nezistil som lagy. Zistili potom, môžete si už viac hromadiť veci. Sice, jak vravím, hromadte len pištole, hromadte len naboje, artefakty a podobné veci, spreje, pretože to sa nemení. Ja som mal pokokot veci, M4, Kalašníkovi a všetko mi to zmizlo. Všetko. Preto je to early access, plakať môžem akurát sám sebe. Viem dobre, že to je early access. Takže bohužiaľ. Syslíte naboje, syslíte peniaze a pripravujte sa vlastne na ten konečný update. Neviem proste ten moment vychytať. A toto je pecka, no. 2 zásobníky do ruky. Plne petelica. Musím to potom odskúšať aj s tou brokovnicou. Ti sa dajú 2 broky do ruky, keď hej, tak lamačku do ruky. Netreba vám nejaké sajgy skurvené na čo. Nemám sa s čím chváliť, spreje, pongy, proste viete, klasika. Nemám čo rozoberať, toto rozobrať nejde. Ani som nevidel, že by tam bolo na rozobranie. Takže asi potom časom budú pridávať iba rozoberanie, takže predajte aj pištolky, proste, neviem, myslím si, že zbranie sa neoplatí sysliť. Vôbec, súčiastky možno, zbierajte súčiastky, opravujte, keď sú dobré súčiastky, to si odkladajte, pretože si myslím, že to súčiastky sa meniť nebudú. Tak zdar, díky, že ste sledovali, hej, majte sa, na budúce urobím lepšie video.
Možno, uvidím. Neviem. Uvidíme. Tepéro.